Ahoj ľudia, vítam vás z dneskajšieho videa s mojou sestrou. Ahoj! Dneska budeme hrať Begin Story. Predtým, než začneme, by som chcela poprosiť, aby ste odobrali môj YouTube kanál, volá sa The Bella Magic Proof. Tak poďme na to! Poď. Do ktorého ideme? Do tohoto. Čakám tu. Ja už som v ňom. Nesedíme spolu. Škoda. Ty si úplne pri kraji. Ja som vyskočila z neho. A dobre, stihla som to. Utek. Ja som utíkla. A ja utekám. Ahoj. Okej. A vlastne o tejto hre ide o to, že nás prepadnú zlodeji a musíme to ako prežiť a bojovať s nejakým kráľom alebo bossom. Nejakým bossom, áno. Nejakým takým kráľovským bossom, takým robotom, ako keby. No. A z začiatku prehľadávame dom. Hej. Lebo tam môžu byť jablčka, ktoré nám budú doplňovať HPčka. A nehráme to prvýkrát, čiže to ako vieme už hrať. Kde si ideme láhnuť? Do akej izby? Poďme do modrej. Modrá. Dobre. Si v nej? Ja mám kľúč. Od toho, jak sa to volá. Od sklepa? Áno. Videla som niekde tú kolu? Aha, bola tam na tom schodoch. Tak ja som ho prešla. Ja sa tam vždycky pre istotu pozerám. Ja nie. Ja som si ho nevšimla vtedy tam. Nie. Peniaze. Čakaj, Vicky. Peniaze, daj sem. Hej. Táto izba je plná, tá modrá. Čo robíš? Prehľadávam. A našla som tam aj peniaze. Peniaze? Ja mám práve 30 peňazí. Tých coins. 30 a ja. A ti vždycky dostávajú. Tak ja mám 40 teraz. Ja idem otvoriť ten sklep. Aha, tu je kola. Už som našla. Boxy kola. Ale vlastne to už som ja dávno našla. Koľko mi dáva to lidátko? 5? Vlastne ako tie čipsy. Tieto hry si môžete vyberať aj hociaké. Hociaké. Či chcete byť dospelý alebo dieťa. Ja idem do obchodu zásť. Čo je vedľa. No nie, už nás to telefonovalo. A ľudia, táto hra má ešte 2 iné konce, tak pre tie 2 iné konce dajte čo najviac lajkov. A zahráme si ich. Skúsime. Sedíme vedľa seba, jej. Až na to, že mňa tam vôbec nevidno. Ani pozri na toto tu. Toto tu je riadne laggy. Seka sa aj internet, tento tu, čo stojí pri tebe. No fuj. Vyzerá Seka sa na divne. internet. A pozera sa na teba a je do teba zamilovaný. No fuj. Ale fakt. Ale máme tu aj nejakého čierneho chlapca. Tak by sa mohol schovať za. O nie, on neotvoril. Traja ľudia tam čakali, aby ho otvorili. Aspoň, že ostatní vedia, že o čo ide. Mysleli za pizzu. Ja mám mini, no. Ja mám veľkú. Že pre babetko je to mini pizza dobrá. Poď, Vicky, čakám ťa. Vidíš ma? Teraz ide k telke. Aha.
Ty máš veľkú pizzu a pozri, akú mám ja. Toto je hodné pre bábätko, ako som ja. Ukáž? Ani ho nevidno. Koky. Ale je vhodná pre mňa. Mám tak jednu veľkú. Ja mám veľkú. Ale sú tam aj väčšie. Pici. Ja si šetrím jedlo. Ja som si to Lízo nešetrila. Čakaj, dá sa zasvietiť? Túto lampu? Dá. Nedá. Mne to nejde. Vidíš, nejde to. Ide to. Teraz som to zasvietila. Ide? Hej, ide. Dáme Daj skip. Dala som. Napíšem, že daj skip. A dobre, všetci dáme skip. Poďme spať. Prečo ja chodím ako starý deď? Ako... Detko? Ja idem riadne pomaly, koksa. Ja som detsko a mám veľa energie. Ja mám. Ja to nemám doplno. Ty si videla to lízatko? A tie čipsy? Nie, tie čipsy som nemala. Ja. Môžem mať len to lízatko. Alebo čipsy. Čipsy mi mysl... Niekto tu oživuje? Oživil ťa? Nie. Ja potrebujem oživiť. Hej, ale my sme tu iba dve sami. A dobre, tak traja sme tu. Ale nie sme tu dve sami, sme tu všetci štyria. Ale keby si ty len bola rodič. Ale ja mám jednu pálku, vidíš? Keby si len ty bola rodič a títo dvaja neboli. Tak ja by som musela sama bojovať proti tým. A koľko by ti ubrali? Hej, nikto nie je u nás. Super, prepadli tie dve izby. Tu ružovú a zelenú. Teraz má modrá izba šťastie. No. Modrú izbu skoro nikdy neprepadajú. Nemôžeš spať. Ale môžem predsa... Pracovať? On ťa bije. Ten chlap. Taký koko. Ale fakt má také meno. Coco. Tak to je Pozri koko. sa. No. Aha. Vyzerá úplne ako Ružová. normálny. A ružová. A zelená. Iba ružová. Teraz ideme všetky okná a dvere, Zapevňovať. aby sa k nám nedostali. No, Čo najviac ako prácu. musíme si na službu veľmi dobre zatvoriť. Ja ho zatvorím. To je moja práca. A nejaký chlapec, ktorý tu s nami spí, to začal robiť tiež. Ja s tým pred oknom, tak sa bojím, aby sa ku mne cez to okno ako nevlúpali tí zlodeji. Čo to je? Možno, že ten, kto najviac pracuje, no tak k tomu prídu tí zlodeji, nie? Nie. Asi nie. Nie. Ty si Ale dole. keby to bola pravda. Nie, ale nie. Čakaj, ja sa idem pozrieť do zelenej izby. Vážne nikto nezatvoril dvere. Čo dobre je to. Ja idem dole už. Ale tá podlaha, ona bola vždycky taká biela. Nie, nebola. Dala sa mi. A toto okno vzadu. Super. Zatvorím dvere, poriadne. Že niektorí zatvárajú aj Kde tými si? Čakaj brknami na mňa. záchod. Čakaj na mňa. Nechceš si vyfotiť tú fotku s tými drevami? Chcem. Tak poď tuto. Tak? Až stlač to. Čakaj. Dobre. Super. Tak. Ešte zabarikadujem svoje okno. A toto už je, toto už je. Ja som už si dokončila. My budeme podľa mňa najviac zatvorení. Dosť možno. A ja som trochu pozatvorila záchod. Jak chodím, ako starý dede chodím, ale fakt. Kokso. Aspoň, že sa k nám cez záchod nedostanú. Ukáž si to vidieť, ukáž. Teraz som to nejak divne zapečatila. Poď sa pozrieť. Ukáž. Oh my god. Tak si vieš tak. Okay. Záchod. Aha, ja som najviac. Vidíš, tam som nenapísaný. Kazbo RVD. Škoda. A koko, tento tu, čo s nami je v izbi. Ten koko. Ten kokos.
Koko ako kokos. Pizza. Rýchlo. Sú tu iba 3. Hej. Tak. Vsadila som si to. Dobre. My budeme radšej ťukať. Ty ťukáš, dobre. Ja som si myslela, že ťukáš na druhu. Dúfam, že budem mať tentokrát veľkú pizzu, pokiaľ dostanem. Táto tu prvá je veľká. Tá posledná je strašne malá. Vidíš? Tá veľká, táto tu prvá je veľmi veľká. O nie. Nie. Ne. Yes, ja mám pizzu, nie. Ja mám dvakrát pizzu. Čo? Ja mám dve pizze. Ja mám 2 pizze. Teraz ideme spať? Okay. Táto hra je fakt zaujímavá. Ja sa najem jednej pizze. To čo bolo? Asi nás už spatrili. Sýda. Takže budeš ochraňovať? Ja? Ja ti neochrániš. Daj si minútu. Tak. OK. Ja vidím vonku. Poď sa pozrieť. A nedá sa mi vyskočiť z postele. To sa nedá, keď už ležíš. Kde si vyskočila? Ak to je možné? Pomoc. Videla si ich? Všimli Pomoc. si ťa? Zatiaľ nie. Že aj tak pomoc. My tu spíme iba 3 teraz už. Jeden sa líval. Čakaj, mám pripravené. No, že potom si môžem zobrať pálku. Dobre, nie sme to my. Čo? Sa nás neprepadli. Ideš sa byť? Hej ty koko. Ja ho bijem. Mama, dostaň ho. Ja bijem toho. Ten kokos bude mať veľa rán. Koko, nie kokos. A môžem hovoriť kokos. Nie, nemôžeš. Vlastne toto. Dobre, je ráno. Super. Teraz bude ten vládca zlodejov, nie? A my sa pred ním budeme musieť schovať. Čakaj, ja idem. Pozrite sa. Tadiaľ sa k nám dostal. Ja som spatrila prvá to okno. Nie to ja? Nie, ja som tam bola ale prvá. Miro. Vidíš? Som tam ja napísaná. Joj. Kde sa ideme schovať? Ja idem asi do nejakej skrine. Ja pôjdem asi za šuflík. Tam, kde to svieti čierno, tam môžete ísť. Kde? Čo? Niekde sa tu poflakujú. No aspoň to zvládneme. Teraz pôjdeme do pivnice a tam si nájdeme super zbranie. Takže je mi fuk, že sa neschovajú. Ja som tu nejakým čiernym týmto chlapom schovaná. V tej skrini. Aspoň, že on vie, kde sa... Povedz, kedy bude preč. By som mohla aj ja vysť. Ja to nevidím. Vieš? Už? Teraz. Teraz? Á, ja som sa sekla. Rýchlo. Idem za tebou. Lebo sa to zatvorí. Ale ty si zober tú bejsbolovú pálku. Ja si ju nechcem brať. Ale musíš, ja si ju nemôžem zobrať. Ja som si zobrala kladivo. Ale to je silná, táto bejsbolová pálka. Peniaze. Ja mám 50. Ja mám teraz 40. Peňazí? Teraz tu treba nájsť nejaký kód. Mám ho. Kód? Tak sa volá. 5, 2, 6, 7. 5, 2, 6, 7. Ty si to pamätaj. Ja mám 4 jablká. 4. A dve tieto, ak sa to volá. Ty píšeš ten kód?
Máš tu hashtagok. Ne. Zkus to napísat ty. Jak se volá? Fixuj. 5, 5, 2, 6, 7. 6, 7. Je to. Super. Takže ho nezabudneme. Ideme bojovat. Koláč Já bolo. mlatím stěnu. Ja si vezmem fotku. Já si to zakla. Ja si vezmem fotku. On ide na mňa. Help me, však poďte tu. Na čo ste? Si musím naplniť. Ja som si urobila fotku s kladivom. Haló, poď už. Počkaj, urobím si ešte zblízka. No poď. No poď. Tak poď, rýchlo. Dobre. Sú tu peniaze. Super. Mám málo Zámok. Čakaj, ja sa potrebujem nájsť. Mám ten zámok, jo. Ha. Ja idem. Toto je moja. Ja ti ju budem strážiť. Uf. Ale fakt mi ju nechaj. Pokúsim sa. Ja Ja sa potrebujem vyspať, ja mám málo životov. Mám práve že veľa. Málo. Opávaš sa ísť do kanín. Ke postele. Opávaš. Aha. Nie. Tak poď, ja sa idem vyspať tuto. Ideme Dievča čarovať. Ja to dievča bloknem. Jak sa volá? Happiness niečo. Ideme čarovať, pretože sú tu biele Harry Pottera a klobúk. Ja som ho blokla. Pozri. Vážne si to musela urobiť. Áno. Lebo mi vzala posteľ. Ja mám málo životov. A to sa mi nepáči. Ideme vonku na nákupy. Ja mám 60. Akorát to si možno kúpim takú lekárničku alebo také Karina, tie ľady, no takže tam je jeden a tu sú ešte dva. Ale to keď pôjdeme potom. Aha, Aby sme mali iný ending. A my sme si mysleli, že tu sú len tie dva jediné. Keď si riadne nemá. Za 40 si moc nekúpim. Ale kúpim si lejsky. A už nemám nič. Ja som si kúpila lekárničku a mám 10. Dobre, ja už nemám. Tak ahoj. Tak poďme pre tie ľady, čo to je. Ty choď pre ten, čo je tam. Ale to bude ďalšie pokračovanie, dobre? Ale ty si Keď spadla. dajú veľa lajkov Ja som ľudia. taky spadla. Pomoc. Keď dajú ľudia veľa lajkov, vtedy bude ďalšie pokračovanie. Nie? Nie. Idem raz preto. Nie, moje životy. A tu sú ešte dva. Mám jeden. Ale tie dva zoberieš už ty. Ja ich neberiem, pretože nechcem pokračovanie. Ale ja chcem. Na ďalšie, to ja nejdem s tebou točiť potom. Poď teraz, alebo nie. Nemôžeš ťuknúť na ten lat. Tak poď. To vlastne nestihneme už. Ale stihneme. Ak vieš. Proste to viem. A ťukni na toho. Pána. A jeden. Druhý. A ešte jeden je... Ale musíš počkať na mňa. Už tam idem, musel som. Prečo je tu bejzbolová pálka? Čo ja viem. Ty si už vnútri. Ja tam ešte furt nie som. Dala si mu ten lat. A už má 2. Dobre, mám to. Oj, dobre, ja idem na... Vicky, ja som zašla do new ending. Čo? To môžeš? Áno, ja som na toho ťukla. Čiže... ťukni na to.
nedá sa teleportovať teraz. Poď. To musíme robiť skôršie. Nie, bude nový koniec. Už som mala ten nový koniec skúšala a nešiel. Tak ale to sa potom. Hádam. To bude nový koniec. Aký sme tu zase? Aha, tu je ten koláč, ktorý potreboval ten pán vonku. Ktorý ti dá minus energie. Aha, tak ten koláč. Takže ten To sme je nemali ako my fajn. jesť. Ale to máme tomu ujovi, čo tam stojí a tak niečo robí. Čo chodíš za mnou? To chodí za tebou. Aha. Poď. Kde vlastne spíme? Aha. V modrej. My tu Lenže sme- teraz my tu ideme... spíme iba dve. Lenže teraz sme pizza. Teraz ide ten pizza, nie? Jaj, som zabudla, tak poď. A tá pizza je fakt hrozná. Je to najhoršia Idem pizza. otvoriť. Ešte sa nedá. Ty otvoríš. Jo. OK, super. Vôbec to ale nebude šokujúce. Veď vidno, že to není. Že to je zlodej. Ten zvuk. Ako keby to bolo šokujúce, ale není. Že uho. Oh. Čo? Super. Hore, rýchlo. Že dobre, idem. Kľud. Tak. Dobre. Čiže sme tu? Teraz Ale už on tu môžeme... stojí. Ale Začal. stojí. Stal nie. Help me. Teraz. Ako oni nám idú pomôcť. Rýchlo, preč. Aspoň, že teraz uvidíme. Ale oni nič nerobia. Oni tu. Baukempia. Baukemperi proste. Ja ho bijem. Rýchlo, pozor. To už zbyť. Prečo? Jako ja asi zemžu. Ja mám málo životu. Keby si jedno z nás Oni tam bijú. Pijú, pretože nemôže. No dobre, tak ja nejdem robiť nič, aby som si ušetrila životy. Ja tu schovám a budem Hej, čakať. Baukemperi. Zase sa neschováš. Nie. Ty Kenia, ty sa niekde schovaj. Ja nemám životy. Ja budem za chvíľku mŕtva. Poď kuchta. Poď ty kuchta. Ale hádam, budeme mať iný ending. Nemám málo životov. Ja tu stojím a čakám. Máte ho? Nie, Koľko má? strašne málo. Už má málo. Čo dáme? Dáš? Hádam, to bude iný ending. Jeden oživuje z nich dvoch. Jeden z tých dvoch dospelých oživuje. I need help. Poďte, rýchlo, byte. Ja, Dajte Kenia životy. Prosím. Dajte životy, lebo Oni nám nedali životy. ja nepotrebujem, ja mám ešte jedlo. Tak Ale, ale ja nemám. no tak znovu napíš niečo help. Alebo tak. Nie, bez. Ideme do postele, poď. Ale Vlastne treba ísť teraz. poďme do rúžovej izby, lebo ja... Vieš čo? Ja mám málo životov a oni budú bojovať, nie. A nezabudni, že Ale ja s nimi. Pridalo mi to život. Mhm. Ja budem s vami, lebo ja nemôžem bojovať. Ja mám strašne málo životov. Keby mi to doplnilo životnú, tak ja mám veľa. Oni ti doplnili?
Nie, ja som si doplnila pomocou jedla. Vlastne tá posteľ mi ich doplnila. Ja som mala totiž toľko málo. Tak ale ja mám furt tiež. Teraz nás prepadnú. Celá iste. Celá iste, celá zle. Ja som. Tak sa schovávaj. Vlastne ja idem radšej s nimi. Aby si... Dobre, máte ich. Ja čo zničím. Ó, peniaze, daj sem. Ja mám 10. Aj ty máš 10? Ty máš 10 peňazí? Ja mám málo. Čo? Oh my god, doplň si. Ty máš tak ako ja. Čo? Daj E-Aster ending. Ty. Ty kokos. Dali všetci E-Aster ending. Čo to ako je? Neviem, aký nový ending. Super. It's going off. Čakaj, čo? And check it. Be careful. Tento ending sme ešte nikdy nemali. Dúfam, To je že to pravda. bude zábavné. Sure to be. OK, tak musíme asi počkať. Čakaj. Aha, je tu pizza. Super. To mi pomohlo náramne. Počkaj, teraz tam je ten ľad stále a predtým tam nebol. Kde? Tento ľad. Bol tam predtým. No ako predtým tam bol, lenže v iných hrách. Nechápem. Je tam ten istý ľad. Tak o čom hovoríš? OK. Tady to musíme ísť. Tady to. Áno. Kde to? Poď za mnou. Tak tam, kde je ten čert. Do toho portálu. Takže teraz to má už len jeden jediný koniec. Teraz máme jeden jediný To koniec. čo je? Hrable to sú. A nie. A čo to bude? A teraz musíme výjsť hore? OK. Nechápem. Toto sme ešte nikdy nemali. No, to je No, že sa na to nedá skákať. No, to som aj neskúšala. Tak To proste nedá. Nemáme Čo si to zobrať mlátiš? náboj? Oni tu iba tak stoja. No čo, je to nový ending. Asi nevedia, čo majú robiť. A to Ja ani neviem, čo mám robiť. Ako nikde tu fakt nie je. čo, Senka bude tam hore, Karina, tam hore. Čo? Ten ujo. No tak čo s ním? Aha. Nie! Znovu. Jaký devil egg? Niečo také. Jaké monstrum. Ten zvuk. On hrá na ten Okay. ded. Na ten dedo. Ja sa Ešte k nemu nechoď. Počkaj, to červené, nemôže sa dotknúť to červené. Ty kokos. Nemôže sa dotknúť toho červeného, na to pôjde po tebe. Poďakuj tým, ktorí sa toho dotknú. But the egg is white. Má jeden život. Super. Takže takto to budeme robiť. Tento nový Enix som ešte nehrala. Oh my god! Teraz musíme na to vyskakať, bude asi láva. Áno, máš pravdu. To čo má byť? Dobre, ja som už hore. A ja. Ty sa tom druhom... Nie, to neprežijem. Nie, neboj sa, si na tom najväčšom. Ja nie som, ja už som mŕtva. A dobre, nie som, tak som napravdu. A to vajce. No dobre, už ide dole tá láva. Ja som skoro... Ešte bude? Ja neviem, Rýchlo. do neho. Niekto zomrá. Ty, ako chápeš? A už nemôžeme. Ešte jedno. To už dáme. Hádam. Ďakujem, Ujo, za to skvelé pokračovanie.
A na budúci skúsime ten druhý ending. Tak toto je čo? No. To čo je? Neviem. Čo to má byť? Čo to má byť? To vajco sa búcha Bože. do seba. Bože. Oh my god. Keď nás zachránte ma, som v nejakom červenom. Zachránte ma. Ako? Ja neviem, zachránte ma. Dobre, tak ja asi umrám. Mám ťa. Oh nie. Help me. Postav sa. A do toho červeného ja už nikdy nevstúpim. Rýchlo. Ja už mám malo životov. Nemaj Ja sa musím najesť. Ďakujem. Je to. Posledný život je preč. Super. Som mŕtvý, kámo. Potrebujem seba oživiť, ale ja oživím teba. Som ťa oživila. Nekup... A dali sme to. Ono zamrzlo. Zaujímavé. What? A prečo zamrzlo? Čo sme ho mátili nejakým ľadom, či čo? To potrebuje ešte very low. Takže už ho mám. Super. Čau, potvora. Sme to dali. Adios. Takže poď tu, Vicky. Poď. Čiže do toho bude asi koniec videa. Keď chcete iný ending, tak dajte tu čo najviac lajkov. Tak čau. Tak čau. Tak ešte sme si urobili